Dobrú noc. Priatelia, dobré ránko. Musím povedať, že sa tu spalo veľmi dobre. Je to tu mäkké, fajné, super. Ale ma boli chrbát zo včerajšej tej drobnej práce, čo som robil, čo som v podstate nič extra neurobil, tak už z toho mála ma boli chrbát. Snívalo sa mi o tej stavbe, ktorá tu bude stať. Vidím ju pred očami, vidím ju v mojich snoch. Takže som plný entuziazmu. Spalo sa mi tu fantasticky, čiže yin-yang na tomto mieste je dobrý, čo už bude skvelé aj do budúcna. Nad ránom som cítil trochu vlhkosť z hora na spacáku rosa, ale tieto spacáky Carinthia to sú fantastické, to celá vlhkosť ide do vonku a potom sa to vyparilo a teraz som komplet celý suchý. Nebolo mi ani horúco, ani zima. Optimálne. Predpoveď počasia ukazuje, že bude bez dažďa, ale po obede možno trochu sprchne, tak dnes by som chcel dokončiť aj takú provizornú strechu z tejto celty. Jedna z vecí, ktoré určite, neviem či dnes, alebo najbližší víkend urobím, je, že si tento strom tu tak trochu skúsim vyrovnať, aby som mal plochu, taký stolík. Keďže som tak uprostred polí, to ste mohli vidieť už, keď som pred 2 týždňami spal v hamake, často tu fúka, pretože tu je otvorená plocha, žiadne hory dookola. Z tejto otvorenej plochy stále fúka, čož ale je na druhej strane príjemné. Taký vánok, ktorý ma ochladí. Radšej tak, ako keby stal vzduch a bolo vlhko a horúco. Fajn. Fajn. You can leave your head on. Ako prvé si teraz idem provizornú striežku postaviť z plachty, pretože ak by náhodou začalo pršať, nech sa mám kde ukryť a nech mám kde prečkať dážď. Odmerám si teraz vzdialenosť plachty, vyvrtám tam diery
dám tam koliky, jedna strana bude vysieť takto a druhú poriešim až neskôr. To je príliš krátka. Potrebujem niečo, s čím našponujem tu celú to tak do hora tiež, ako na druhej strane. Ale vyzerá to už fajn. Musím si zohnať dlhšiu palicu. Hľadám už asi pol hodinu nejaké vhodné drevo na ten stĺpik. A musím povedať, že toto je jedno z
nemilosrdnejších prostredí na stavbu, aké som zažil. Pretože tu, toto veľké, je spadnutý strom. Fantasticky by sa dal spracovať, má kopec konárov, má na sebe ešte zelené konáre, čiže by o to lepšie držali. Ale tu všade je bažina, všade je voda. Všade je voda asi taká od 30 cm vyššie. Nemám sa k nemu jak dostať. Ale verím, že o to lepšie bude potom tá stavba. O to viac sa budem z nej tešiť a o to viac si ju budem vážiť, pretože je to fakt, nie je to nejaké prostredie, kde by som mal kopec dreva, rovného dreva, ihličnaté stromy. Toto by bolo fajn, to by som možno už bol včera hotový, ale tu je to fakt náročné, čo sa týka zháňania materiálu stavebného. Dreva tu nakoniec je dosť, len ho treba zďaleka nosiť. Posilním sa týmto protizápalovým harmančekom, ktorý má fajnú sladkú chuť. Paráda. V každom prípade tomu drevu musíme zanechať takýto štvoruholníkový tvar, aby si zachoval stabilitu. Pozrite sa na ten klinček z dreva. Priatelia, dokončil som ešte ten stĺpik. Vzadu som pribil klince
a položil som tu na ten malý kus stromu, na tú začínajúcu posteľ a potom ho budem nejak štiepiť na polku a takto ukladať. Bol som si doniesť ešte jedno drevo stamať z povedzme 200 metrovej vzdialenosti. Je to vyčerpávajúce a časovo náročné, ale teším sa, už teraz to vyzerá útulne. Mám tu svoj vešiačik na ruksák, tu na urobím malý stolík. Rozmýšľam, že sa pustím najbližšie potom aj, že preseknem tento strom, prerežem ho s pilou. To bude trvať dosť dlho, ale myslím si, že to bude vyzerať štýlovo, keď tu budú také ako keby pomyselné dvere ku tejto posteli. No vízia v každom prípade v teoretickej rovine zatiaľ je veľmi optimistická, veľmi sa na to teším, na ten celý projekt. Ako hovorím, už teraz sa cítim tu že to je taký kúsok môjho malého priestoru. Nič nie je vidieť zvonku a ten les je aj tak, ten kúsok lesa je sama bažina, sama voda polmetrová, čiže tu ani huby nerastú, ani nič také zaujímavé tu nie je pre človeka. Čiže považujem to za perfektné miesto, cítim sa tu fantasticky. Super. Veľmi sa teším. Na dnes to balím, čakajú ma doma povinnosti a zajtra ma čaká tá najkrajšia povinnosť a to pracovný týždeň sa začína. Ale najneskôr budúci víkend som opäť tu. Opäť si to naplánujem tak, že tu prespím. Možno už aj na posteli. Uvidím, ako sa mi to časovo podarí. V každom prípade tu mám kopec projektíkov, o ktorých som večer aj ráno rozmýšľal. Tam taký malý stolík. Toto odrežem, taký kus, na ktorom práve sedím. Otočím to, toto bude stolík, ktorý položím sem. Ohnisko, je tu dobré blato, dobrá pôda, z ktorého si vyrobím takú malú piecku, ktorú vypálim. Super, paráda. Idem sa zbaliť a idem domov za rodinou. Dúfam, že sa vám video na dnes páčilo. A dúfam, že aj vy vidíte to, čo vidím aj ja do budúcna, čo z toho bude. Túto plachtu zatiaľ takto nechávam. Mám tu len prírodný materiál okrem tejto plachty a verím, že ju nikto neukradne, keďže tu som nepozoroval žiaden pohyb. Bude ma tu čakať a bude to aj dobrý test, ako prežije táto plachta, vietor, dážď, ako prežije celý ten pracovný týždeň, až kým sa sem vrátim. Takže mne už ostáva iba popriať vám všetko dobré, ostaňte zdraví a teším sa na vás na budúce. Čaute.